Oliver. Počkaj, na čo nech ide. Dneska ideš. Kam si ideš, Olinko? No akože... Nemyslela som takto. Olinko. Poď. Keď sa budeme hrať. Olinko. Oliver, kam sa ideš? Chce sa postaviť. Počkaj. Teraz dám obie. Keď sa už budeš hrať. Počkaj chvíľku, musím Oliverka nafilmovať, ako chodí. No, dobre, dobre. Keď sa už budeš... Chcete sadnúť? Čo ty vymýšľaš, prosím ťa? Čo ty vymýšľaš?